A nežrali sa napríklad, ja som počula také, že sa žerú trochu, lebo každá chce dobrý ďalší kontrakt na budúcu sezónu, že ktorá teda bude hrať. A bolo jasné, že keď máme kapitánku Emu Smieškovú Slovenku, že teda ona bude na tom bloku hrať. Nežrali sa vám teda blokárky, Američanka s Brazílkou? Oni sa nakoniec kamarátili, to bolo fajn. Aha, super. Sice Brazílka nevie slovo po anglicky a Američanka slovo po španielsky, ale nakoniec sa nejakým spôsobom skamarátili. Nebolo im to príjemné. Viackrát som viedel rozhovor hlavne s Annou, pretože tá na to nakoniec doplatila najviac. Keby ste si mali zo Slavie vybrať jednu jedinú hráčku, ktorú by ste chceli mať u seba v družstve, kto by to bol? Toto je podpásovka. A nežrali sa napríklad, ja som počula také, že sa žerú trochu, lebo každá chce dobrý ďalší kontrakt na budúcu sezónu, že ktorá teda bude hrať. A bolo jasné, že keď máme kapitánku Emu Smieškovú Slovenku, že teda ona bude na tom bloku hrať. Nežrali sa vám teda blokárky, Američanka s Brazílkou? Oni sa nakoniec kamarátili, to bolo fajn. Aha, super. Sice Brazílka nevie slovo po anglicky a Američanka slovo po španielsky, ale nakoniec sa nejakým spôsobom skamarátili. Nebolo im to príjemné. Viackrát som viedel rozhovor hlavne s Annou, pretože tá na to nakoniec doplatila najviac. Keby ste si mali zo Slavie vybrať jednu jedinú hráčku, ktorú by ste chceli mať u seba v družstve, kto by to bol? Toto je podpásovka.